Jo, bude to asi tým a myslím si, že je to aj tým, že jednoducho veľa dnešných chalanov, ktorí cvičia, sú ešte stále zaseknutí v tom zmýšľaní ala stará škola, Arnold Schwarzenegger, Kevin Lebron, Coleman a tak ďalej, kde bolo telo rozdelené na svalové partie, ktoré sa trénovali každá zvlášť, kde sa išli nohy jedenkrát za týždeň a tak ďalej a tak ďalej. A nejako nie sú ochotní prijať nejaké nové princípy, nové tréningové metódy, ktoré boli otestované. Tak ono samozrejme aj na klasických splitoch človek narastie. Ak ten sval vyžmýka a ak u ňoho nastane progresívne preťaženie, ak to vyživí kvalitnou stravou, ak to zregeneruje. Ale prečo jednoducho neskúsiť niečo nové, čo je možno lepšie? Najlepšie je odsudzovať ľudí bez toho, aby niečo vyskúšali, hneď to disovať a hneď to zavrhnúť. Lebo stará škola je stará škola a nič nie je lepšie. Však sa len stačí pozrieť na to, čo nás stará škola učila kedysi. Rysovacie cviky, objemové cviky, veľa opakovaní rysuje, málo opakovaní buduje sval. Arnold robil upažovania také, že mohol lietať. Tom Plac cvičil nohy tak, že niekedy 2 týždne necvičil, pretože musel regenerovať. A nie vďaka takým tvrdým tréningom mu narastli. Narastli mu preto, lebo na to mal jednoducho talent. Keď si to porovnáš s vrchom, aj vrch trénoval extrémne, ale vrch mal oproti nohám malý. Takto by sa s takýmito mýtmi zo starej školy dalo pokračovať. Jednoducho treba si to vyskúšať, treba si vyhľadať takých ľudí, ktorí takto trénujú už dlhodobo roky a až potom hodnotiť, či sa mi takýto tréning oplatí robiť alebo neoplatí a od toho sa jednoducho treba odvíjať.